Dobrý deň vám prajem, vítam vás na ukážke Fleet Managementu od AgeVaultu. Na tomto videu si ukážeme, aké je jednoduché zaregistrovať si nový účet v našej digitálnej platforme My AgeVault a okrem správy nabíjacích staníc správovať aj vlastný fleet. Ako vidíme, je to pár klikov, pri ktorých ste v svojom profile, viete si nastaviť fakturačné údaje, rôzne nastavenia profilu, pridať následne do svojho spaceu rôznych používateľov s rôznymi rolami, pozvať ich ako domény, popridávať im rôzne RFID karty, ktoré je možné použiť ako na nabíjanie, tak aj na autorizáciu vodiča v aute, aké je jednoduché meniť si poradie stĺpcov, stĺpce skrývať, odkrývať, filtrovať, robiť nad nimi pokročilé funkcionality, pokročilé filtrovanie, jednoduché vytvoriť záznam, či už v pridaní RFID karty alebo v čomkoľvek ďalšom, ktorý vás prevedie tým, ako vytvoriť rôzne záznamy, či už manuálne, alebo ich importovať z existujúceho Excelového alebo CSV súboru, takisto ako editovať akékoľvek záznamy, prípadne správami aj vymazať. Čo sa týka pripojených vozidiel, vozidla pripájame aktuálne cez GPS a OBD trackere od spoločnosti Teltonika. Prvé, čo je potrebné, je vytvoriť pripojenie pre toto zariadenie. Pripojenie sa vytvára v časti pripojené zariadenia, kde je možné zadať názov tohto nového zariadenia, vybrať typ, čiže je to OBD tracker, napísať si tam nejakú poznámku, či už svoje nejaké sériové číslo, alebo aj ľudský popis. Takto sa vám pridá pripojenie. Následne si z pripojenia stiahnete certifikáty, ktoré sa budú používať pre pripojenie zariadenia do našej digitálnej platformy. Certifikáty sú 3, treba si ich všetky stiahnuť. A následne je možné jednoducho cez Bluetooth sa pripojiť k zariadeniu, ktoré si takto jednoducho vyhľadáte. Najjednoduchšia cesta je zariadenie priamo pripojiť vo vozidle, kedy dostane napájanie, ožije, vieme sa k nemu následne cez Bluetooth bez akýchkoľvek káblov jednoducho z akéhokoľvek počítača pripojiť. Následne na našej stránke si viete stiahnuť konfigurátor pre toto zariadenie, ktorý je priamo od spoločnosti Teltonika. A týmto konfigurátorom bude možné sa k zariadeniu pripojiť a nakonfigurovať ho. Samozrejme, ako náhle kupujete tieto zariadenia priamo od nás a ste už registrovaný klient, zariadenia vám vieme predkonfigurovať a tieto kroky urobíme za vás. Čiže zariadenie vám príde už priamo predkonfigurované so stiahnutými certifikátmi, ale tu chceme ukázať, aké je naozaj jednoduché si pripojiť či už vlastné zariadenie, alebo aj ako jednoducho si ho potom konfigurovať na pripojenie do iných aut. Čiže teraz už vidíme, ako vyzerá konfiguračný tool od spoločnosti Teltonika, v ktorom nekonfigurujeme žiadne zložité veci. Jediné, čo je v ňom potrebné nakonfigurovať, pridať sú certifikáty na pripojenie tohto zariadenia k digitálnej platforme AgeVault. Nahrávajú sa 3 zariadenia a nastavuje sa topik, na ktorom budú tieto zariadenia fungovať. Všetky tieto veci ale vidíte priamo v digitálnej platforme, čiže ich jednoduchým spôsobom odkopírujete. A potom je potrebné v prípade, ak k OBD trackeru chcete používať na autorizáciu Bluetoothovú RFID čítačku, je potrebné v tejto časti spárovať OBD tracker s danou čítačkou pomocou MAC adresy, ktorá je
na danej čítačke vypísaná na jej zadnej strane. Prechádzame k poslednému kroku, ktorým je nahratie certifikátov. Nahráme všetky 3 certifikáty a týmto sa konfigurácia OBD trackera končí. Ak máme OBD tracker zapojený rovno v aute, tento automaticky ožije, chytí sa voči portálu MyHVolt a vytvorí sa záznam v tabuľke OBD zariadenia. Čiže najskôr tu uvidíme, ako v časti pripojenia ožije. Červená ledka sa zmení za zelenú, čiže pripojilo sa toto zariadenie, pripojilo sa toto pripojenie. Takto sa to jednoducho pripája vo vozidle do vozidla a následne sa teda zobrazí OBD jednotka živá v časti zariadenia v autách, kde už vidíme aj to, že sa daná jednotka spojila s nejakým VIN číslom vozidla. Toto sa deje všetko automaticky, čiže stačí vytvoriť pripojenie, následne sa z pripojenia vytvorí zariadenie OBD, ktoré si už natiahne z neho všetky dáta online. Ako náhle ho pripojíte do auta, vyčíta sa z auta VIN číslo, ktoré sa pošle ku nám na portál a na základe toho VIN čísla sa z rôznych verejných portálov dotiahnu k autu automaticky všetky údaje o vozidle, ako je výrobca, model, ako sú pohony, paliva, ešpezetka, dátumy technickej a emisnej kontroly, kategórie vozidla, spotreby vozidla, možné pneumatiky, prevodovka, odometer sa zo zariadenia vytiahne, výkon, spotreba paliva, spotreba elektrickej energie, čiže funguje to aj voči klasickým spaľovacím vozidlám, plug-in hybridom, aj elektrickým vozidlám. Čiže keď tieto dáta, ktoré vidíme, sa vytvorili automaticky hneď po pripojení tohto zariadenia do vozidla. Následne môžeme priradiť k vozidlu rôznych užívateľov, ktorých sme si vytvorili v časti používatelia, je ich možné tu priraďovať a v časti RFID teda im pridávať RFID karty, ktorými sa autorizujú. V každej tabuľke je možné tieto tabuľky editovať, či už stĺpce alebo zobrazenia, filtre a exporty. Ďalej vidíme aktívne jazdy, kde v aktívnych jazdách vidíme všetky jazdy, ktoré sú aktuálne aktívne. Vidíme k ním informáciu o vozidle, informáciu o zariadení, informáciu o odometra, vieme si zobraziť aktuálnu polohu auta a typ jazdy, či je firemná alebo súkromná. V knihe jazd už vidíme tie jazdy, ktoré sú ukončené, vidíme k ním rôzne údaje ohľadom adresy, ktorá sa vyťahuje na základe GPS údajov automaticky. Vidíme ešpezetku, názov vozidla a zase túto tabuľku si je možné akokoľvek upravovať, či už filtrami, reorderom stĺpcov, skrývaním alebo odkrývaním týchto stĺpcov. Vidíme paliva, začiatok odometra, koniec odometra, vzdialenosť a môžeme si akúkoľvek jazdu zobraziť. Pri zobrazení jazdy sa zobrazí práve daná jazda, kde v spodnom grafe vidíme rôzne parametre od rýchlosti cez stav palivovej alebo batériovej nádrže, čiže percento nabitia auta alebo množstvo paliva v nádrži. Takto ako náhle hýbeme myškou po grafe, sa nám hýbe aj taká gulička, ako si všimnete priamo v tej jazde, kde je pekne vidno, ako sa to auto hýbalo, v ktorej časti malo aké parametre od rýchlosti cez nadmorské výšky a podobne. V ďalších záložkách máme realizované tankovania, nabíjania a potom vidíme tieto zobrazenia aj v mobilnej aplikácii, kde v mobilnej aplikácii si vieme, alebo užívateľia teda, ktorí majú k nejakým vozidlám prístup, si vedia tieto vozidlá zobraziť. V rámci zobrazenia vidia či už detail vozidla alebo ďalšie informácie o vozidla. Sú to tie isté informácie, ktoré sme videli na portáli v rámci tej tabuľky. Je to tu rozdelené do rôznych kategórií. Všetky tie dáta sú tu viditeľné. A takisto je možné v rámci histórie si pozerať nie len nabíjania a nabíjať sa cez mobilnú aplikáciu, ale je možné si pozrieť aj knihu a históriu jazd.
Ďakujem za pozornosť. A veríme, že vám náš fleet management pomôže jednoducho spravovať vašu firemnú flotilu.